Posloucháte podcast Program HRování, který propojuje svět vývojářů a HRistů. Do podcastu si budeme zvát lidi aktivní ve vývojářské komunitě, jako jsou zakladatelé a mentoři z juniorních vývojářských komunit, speakeři z oborových konferencí, HRisti a rekruteři specializující se na oblast IT. A dále uslyšíte příběhy začínajících programátorů. Podcastem vás provede Šárka Kousalová, Tech, Talent, Acquisition specialist ze společnosti Atacama A Vojta Mádr, CTO Motion Labu a spoluautor podcastu .net.cz. Tak dnešním hostem je Alica Kačengová. Ahoj, Alica. Ahoj. Můžeš se nám nějak představit? Tak som Alica a momentálne som programátor. Dneska jsi teda programátor, celá ta dnešní epizoda bude o tom tvým příběhu, takže já tě poprosím, abys vlastně nám začala vyprávět ten příběh, jak to všechno začalo, jak jsi do toho programování dostal. No tak ja som vlastne programovaniu sa vrátila, by sa dalo povedať. Študovala som informatiku, programovanie ma bavilo, ale nejak ku koncu štúdia som tak mala pocit, že ma ľudia zaujímajú a tie nejaké skúsenosti, ktoré som mala, keď som pracovala na nejakom projekte mimo školy, tak mala som z nich dojem, že to programovanie nie je pre mňa, respektíve, že ako nie som v tom dosť dobrá. Teraz spätne, keď sa na to pozriem, tak si nemyslím, že som nebola dosť dobrá, len boli to také tie začiatočnícke problémy, kedy potrebovala som možno viac nejakého vedenia alebo viac možností pracovať s niekým synchronne, aby som sa mohla ho pýtať. Ale vtedy som nevedela, že to som potrebovala. Ale aj tak potom som začala svoju úplne prvú prácu ako programátor na taký nejaký malý úväzok. No ale v tej firme tiež zhodou okolností to bolo také, že nebolo tam nejaké veľké vedenie, bolo také dosť punkové a zároveň dezorganizované a tak bola som asi taký najorganizovanejší člen toho tímu a my sme si nejak vymysleli, že budeme robiť Scrum, lebo tam sú proste dvojtýždňové iterácie a to by mohlo fungovať, že aj by sme mohli od tých majiteľov, tí majiteľia boli zároveň aj tí, čo vyrobili ten produkt, ktorý sme mali vylepšovať, tak sme si mysleli, že na 2 týždne dokážeme získať zadanie a tak ako, že bolo, že no tá Alica je taká organizovaná, Alica bude Scrum Master. Takže takto som sa dostala k pozícii Scrum Mastera. A to som robila asi 2 roky. Pôsobila, by som povedala, ako dovnútra toho týmu a to sa aj odo mňa očakávalo, ale dnes už viem, že správny Scrum Master by práve mal stakeholderov, alebo v tej situácii to boli nejakí manažeri alebo majiteľia. No ale ako som toto robila, tak tiež mi prišlo, že to asi nie je úplne ono a že by som sa vlastne chcela vrátiť k tomu programovaniu, že akože ľudia sú fajn, ale ako odtiaľ potiaľ. Je dobre mať to ako nejaký doplnok, ale že predsa len mi chýba nejaká väčšia výzva, nie komunikačná, ale nejaká intelektuálna výzva. A tak som si povedala, že budem zase programátor. Z tej práce, kde som bola Scrum Master, som odišla a začal COVID. Čo myslím, že nebolo úplne ideálne v tom, že aj keď stále ako firmy naberali ľudí, tak mala som dojem, že nenaberali až toľko, čo možno ovplyvnilo tú moju situáciu, ale ako celkový zažitok bol, že sa po mne nešli nejak akože zodrať. Ako to som ani nečakala, že všetci zo mňa budú pav, ale čakala som, že to bude trochu lepšie, že neviem, že aspoň niekde sa dostanem na pohovor a povedia mi, zapracuj na tomto, alebo tak, ale nevedela som sa dostať ani k tým pohovorom, že ako poslala som CVčko a myslela som si, že to robím správne, že snažila som sa tam vypísať, že čo som dosiahla, na čo to bolo dobre, čo som robila, do tých okienok, kde máš napísať, prečo práve ja. Tam som si myslím, že písala dobré veci, dala som si na tom záležať, no ale nejak to nefungovalo. Alebo neposlala som tých životopisov strašne veľa, ale zase nie málo a tu mi aj zavolali z nejakej agentúry a povedali, no ale tak treba aspoň rok skúseností a tie peniaze, čo hovoríte, to je strašne veľa peňazí, to by ste sa museli strašne páčiť, že by vám toľko dali, ako nepýtala som si žiadnu zavratnú sumu, o tom som presvedčená.
A už som mala také chvíle, že som si vravela, že to je proste blbé, ako tak aj to mám vyštudované, aj akože 2 roky som bola v tom prostredí, aj keď som možno vyslovene nepísala kód, ale aj som robila nejaké technickejšie veci. Proste viem aspoň, jak to chodí. A že aspoň to by mohla byť moja pridaná hodnota, ale na to sa nikto nepozeral. Všetci sa pozerali proste na to, že či som niečo programovala. No a už som z toho bola aj taká sklesla. A čo mi pomohlo, bolo to, že väčšina tých mojich bývalých kolegov boli vlastne moji kamaráti a taktiež môj partner pracuje v IT, takže necítila som sa v tom sama, hej, proste vedela som, ako to chodí a on mi proste povedal, že no tak si zober, že tie dobré pozície už sú obsadené, tak tie agentúry majú len tie, ktoré už nie sú také zaujímavé a určite niečo nájdeš. A zároveň som si vravela, že toto je prvý a jediný raz, kedy to musím absolvovať. Pretože ako náhle budem mať tom CVčku rok alebo 2, tak ako nie ja sa budem uchádzať, ale budú sa uchádzať o mňa. Takže to ma tak nejak motivovalo, že to proste nejakú prácu nájdem. Aj som našla a bolo to dobré a ponúkli mi viac peňazí, než som si pýtala, takže to nebolo, že by som si predtým pýtala nejak strašne veľa. A len nebolo to také priamočiare, ako som čakala, že to bude. Tak já bych se možná vrátil trochu na začátek. Si říkala, že jsi absolventka vysoké školy. Jak se rozhodla dělat IT školu? Mňa vždycky všetko zaujímalo. Ja som bola ten taký typ. Zaujímalo ma všetko, akože všetky vedy, teda hlavne prírodné. A matematika ma bavila. A zároveň som vedela, že proste nie každého matematika baví a nie každému tá matematika ide a že akože by nebolo zlé nejak to využiť. Hej, a však super predmet, proste nemusím sa na to nič učiť, len tam sedím a všetko pochopím a krása. No a na strednej sme mali učiteľku matematiky, ktorá ako do nás strašne hustila, že technické odbory a informatika, že v tom je veľa príležitostí a je tam dobré uplatnenie a nosila nám články na nástenku a tak. A nevravím, že to bolo vďaka nej, lebo ako chcela som ísť tým smerom, ale na základe toho mi prišlo, tak informatika, tam je veľa matematiky a je tam veľa príležitostí a sú tam dobré platy, tak akože prečo nie? Hej? Že z tých veľa vecí, ktoré ma zaujímajú, si môžem vybrať takú, ktorá je najperspektívnejšia. Takže preto som šla študovať informatiku. Tak na té IT škole si určitě jako dostala spoustu těch jako hard skillů, takže se naučila určitě, předpokládám, nějaký základy programování a tak dále, ale byly tam i nějaké jako soft skillové věci právě k tomu získávání té první práce? Asi nič také konkrétne alebo cielené v rámci výučby tam nebolo. Skôr by som povedala, že nám ako vtlkali do hlavy, že ten všeobecný základ je strašne dôležitý a vidíte z tejto školy a firmy sa o vás potrhajú. Ale aby som to uviedla do kontextu, študovala som v Košiciach, kde teda ako je veľa IT firiem a sú tam 2 univerzity, kde sa dá študovať informatika. Tá druhá je niečo na spôsob ČVUTu, je to technická univerzita, a tá moja bola taká klasická, čiže skôr na spôsob matfízu. No a proste snažili sa nás presviečať, že to, ako sa to učíme my, je lepšie a že proste aj firmy hovoria, že tí naši absolventi sú lepší. A neviem, do akej miery to bola pravda, pretože som v Košiciach nikdy nepracovala a ani nepoznám ľudí z tej druhej univerzity. Ale tým, že my sme boli ten ústav informatiky, náš bol menší, a vládla tam taká rodinná atmosféra, že každý každého poznal, aj teda aj ako učitelia nás poznali po mene a tak. Tak ako bolo tam dosť príležitostí niečo robiť, nejak byť aktívny, ktoré boli ako mimoškolské, že napríklad organizovali sme seminár, kde chodili prednášať ľudia z firiem. Takže by som povedala, že tieto, ani nie, že tie predmety, za ktoré boli kredity, ale to všetko ostatné, niečo mi dalo, ale aj tak si myslím, že som nevyšla z tej školy úplne pripravená na tú realitu. A bylo by něco, co bys na tom studiu jako přidala? Nebo změnila, aby to bylo lepší? Ja myslím, že najlepšie je proste nájsť si tú prácu a spoznať tú realitu sám. Aj to trošku bolo u nás také, že vraveli, že tí študenti proste začnú príliš skoro pracovať a potom nechodia poriadne do školy a ako nebolo to niečo, k čomu by nás viedli alebo k čomu by nás podporovali. Čiže ja myslím, že tá hlavná rada by bola, že ja neviem, niekedy asi aspoň v 4. ročníku alebo najneskôr v tom poslednom, ako začať pracovať a môcť si tým pádom porovnať, čo má pre mňa zmysel, čo nemá, hej, čo možno aj zistiť, že
na čom potrebujem zapracovať, kým ešte som v takom, nazviem, ako bezpečnom prostredí, že ešte ako stále som študent, nemusím sa brať smrteľne vážne. Ak teda mám nejakú podporu od rodičov, čo viem, že nie každý má, ale ak mám ešte tú podporu od rodičov, tak ani nesom nutne závislá na tom, že potrebujem zarábať. My už jsme točili celou řadu dev stories a většina těch lidí, se kterými jsme se bavili, neměli tohleto univerzitní vzdělání v IT. A když jsi chodila po těch pohovorech, měla si pocit, že ti to dávalo třeba nějakou výhodu, že si to programování studovala? Ptali se tě na to ty rekruteři, řešili jste to nějak víc? Myslím, že v jednej firme sa ma pýtali, že čo ma bavilo, ale prišlo mi, že ako to, že tam mám CVčku napísané, že som to vyštudovala, že to je taká akože keď si niekto pozerá to CVčko, povie si, že OK, vyštudovala niečo a aj tak každého proste zaujímali nejaké konkrétne skúsenosti, že povedala som, že no tak som trochu programovala C#, no tak pošlite nám nejakú ukážku. Hej. Čiže ako prišlo mi, že ideálne každý by chcel, aby to tam bolo, ale ako ešte možno pri hľadaní tej prvej práce sa na to ako dívajú, je to nejaký signál, alebo možno sa ešte opýtajú, že čo ma na škole bavilo, ale pri hľadaní tej druhej práce v programovaní, aj tým už som prešla, tak tam už to bolo absolútne jedno. Tam každého zaujíma, že čo ste robili akože v praxi. A viděla jsi to třeba vypsaný v nějakým inzerátu, že by bylo vyloženě v těch požadavcích na toho kandidáta, aby měl vysokou školu, nebo ani s tím ses nikdo nesetkal? Možno niekde som to videla, respektíve tá prvá skutočná práca v programovaní. Potom, čo som bola Scrum Master, tak ja som sa prihlásila do nejakého graduate programu, pretože som si hovorila, že tak OK, na juniorné pozície ma nechcú, tak proste idem do graduate programu, lebo tak keď je to graduate, tak ako, aj tak keď ma všetci berú ako absolventa, tak sa budem tváriť ako absolvent. Tak tam teda chceli to vzdelanie, ale a niekde som to videla na nejakých pozíciách vypísané, že vyžadujú a myslím si, že pokiaľ tam netreba nejaké, neviem, pokročilé znalosti, nejakej matematiky alebo čoho, tak ako skôr tá firma tým ochudobňuje sama seba. Ty jsi zmínila, že ti jako hodně pomohli při tom hledání i jako kamarádi a přítel, ale celkově, jako co bys poradila člověku, který jako hledá takhle práci a nemůže najít? Tak se dostat do pohody, jako zvolit strategii a tak dále. Že chápu, je to šíleně náročný, ale jak na to nejlíp, podle tvých zkušeností? No tak samozrejme, že vydržať, nebyť smutný, alebo si nejak ako nepripúšťať, keď ma odmietnú, lebo ako proste niekto sa nájde skôr či neskôr. Aj keď to nebude práca snov, po ktorej tužím, napríklad ja som netužila pracovať vo veľkej firme, ale povedala som si, že tak ako, no a čo, no tak pôjdem pracovať do veľkej firmy a odnesiem si z toho, čo sa dá. Ak to bude strašné, no tak pôjdem pracovať inde, veď ako to, že človek vezme nejakú prácu, tak ako on tam sa neupíše diablovi, tak môže vždycky odísť, čiže ak nájde, ak už niečo nájde a není to ideálne, tak môže tam začať a popri tom môže hľadať ďalej, veď ako za to sa nestrieľa. A často by som povedala, že tí ľudia, ktorí hľadajú prvú prácu, potom keď ju nájdu, tak sú strašne lojálni. Až príliš. Majú pocit, že tej firme za niečo vďačia, lebo proste tých 100 firiem ma odmietlo a táto mi dala šancu. A ako na jednej strane fajn, ale na druhej strane stále je to nejaká transakcia, chodím sem, niečo robím a dostávam za to plat. A keby tá firma ma neprijala, pretože si myslia, že som super človek, ale pretože si myslia, že im prinesiem väčšiu hodnotu, než je môj plat. Takže tak k tomu pristúpiť. A čiže rada by bola, áno, nevzdať sa, aj keď to nie je ideálna ponuka a už proste hľadám dlho a neviem nájsť nič lepšie, no tak proste ju vezmem a môžem hľadať ďalej. No a tiež vypočuť si môj podcast, pretože tá myšlienka, že no tak ja som z toho možno bola nejaká viac sklesla, ale mala som okolo seba ľudí, ktorí nielenže ma podporili, ale aj ako videli do toho a tým pádom ma ako mohli tak nazvime kvalifikovane podporiť. Tak okrem som si vravela, že keď to niekto nemá, tak môže ľahšie práve prepadnúť tomu nejakému pesimizmu, že možno sa rozhodol, že prejde do IT a čítal niekde, že proste tam je toľko príležitostí a venoval kopec času a energie tomu, aby sa to naučil a zrazu dostáva samé nie a nie a nie a si vraví, ako čo ma oklamali, čo som urobil zle. A nemá nikoho, kto by mu poradil. A tak som si povedala, že no tak urobím podcast, kde sa ako budem
baviť s ľuďmi o tom, ako začali a budem sa ich pýtať ako konkrétne veci, čo ste robili na pohovore a proste a koľko CVčiek ste poslali a tak. A aspoň takto nepriamo môžem ako to, čo ja som mala z toho môjho okruhu, sprostredkovať tým, ktorí ten taký okruh nemajú. Ještě než se dostaneme k podcastu a k nějakým tím dalším aktivitám, já jsem se chtěla ještě zeptat, jestli si třeba zvažovala, že budeš nějakou dobu dělat úplně jinou práci, během toho se vlastně zdokonalovat ještě v tom programování a pak to zkusit znova do programování, anebo prostě pořád se zhlásila jenom na ty programátorské pozice. To mi ani náhodou nenapadlo. Ja som vedela, že na to mám a vedela som, že viem proste k veciam dobre pristúpiť, že vidím a neviem nutne, že pri pohľade na nejaký kód, aj keď myslím si, že aj čo sa týka kódu, že ako nejakú intuíciu už som mala, ale že viem povedať, keď je niečo zlé, alebo sa viem opýtať, lebo nie je dôležité len ako napísať nejaký kód, ale je dôležité, aby ten kód niečomu slúžil a aby spĺňal zadanie, ale možno to zadanie nie je úplne dobré, hej, a možno môžem sa spýtať, prečo, hej. To sú ako nejaké príklady toho, že ja som vedela, že mám dobrý prístup, akurát, že to sa ťažko zapíše do toho CVčka a myslela som si, že by som to mohla ako nejak predať, lenže som sa nevedela dostať na tie pohovory. To mi trošku skazilo stratégiu. Ale zase ako to hľadanie netrvalo nejak strašne dlho. Od chvíle, keď som začala hľadať, do chvíle, keď som nastúpila, prešiel asi mesiac a pol. Čiže nebolo to až také dlhé, ale zároveň ja som mala ten luxus, že mala som finančnú rezervu. Čiže počas toho, ako som hľadala, tak som mala vlastne také prázdniny. Ono to bol plán, že budem mať prázdniny. Myslela som, že ich strávim niekde v teple, ale bol COVID, tak som mala prázdniny doma. A proste som si vravela, že tak nezačnem teraz, začnem neskôr, ale nepripúšťala som tu možnosť, že nejak dlho nenájdem. Proste som vedela, že to príde, ale nie na prvý pokus. Zmínila si podcast, ty kromě podcastu děláš určitě i nějaký další aktivity. Já se chci zeptat ještě zpátky teda k těm pohovorům. Když jsi potom pohovorovala a zmiňovala si všechny tady ty aktivity, co děláš, tak jak na to ty firmy reagovaly? Jako viděli v tom nějakou přidanou hodnotu, nebo jim to bylo jedno? Ako kde? Takže, aby som to uviedla do kontextu, tak už som teda robila túto svoju akože prvú skutočnú prácu ako programátor a vtedy som začala robiť podcast a zároveň som aj písala blog, proste taký technický blog, kde som písala, že no, tu som riešila takýto problém, takto som ho vyriešila, dala som tam nejaké kusky kódu, vysvetlila prečo a tým, že to nebola firma, o ktorej by som si myslela, že to je proste tá firma, tak ja som tam už od začiatku išla s tým, že idem pracovať na tom, aby keď budem hľadať tú ďalšiu, tak aby akože som urobila všetko preto, aby som nejak si zlepšila ten svoj kapitál. A keďže mňa po práci nebaví programovať, mne to stačí v práci, tak som si povedala, že tak budem písať blog ako o tom, čo som riešila v práci. Hej, samozrejme, že to neboli v tom nejaké akože špecifické detaily. Po 3 mesiacoch som to začala písať a vravela som si potom raz, to bude, jak keby som to našla. A naozaj som sa po 2 rokoch pozrela, ja som toho toľko napísala. A ten podcast, ako mala už som zo pár epizód, tak tiež som si to dala do CVčka. No ale teraz už ako som začala rozposielať tie životopisy, tak ako už nebol problém sa dostať na pohovor. A nemyslím si, že to mohli tie aktivity. Už za to mohlo to, že tie 2 roky tam svietili a bolo jasné, že niečo viem a že už som bola pre tie firmy zaujímavejšia. Ale stále ako 2 roky to nie je až toľko, hej, stále si hovorila, no, nejaký junior. A tak som si hovorila, že toto je možno niečo, čím sa môžem odlíšiť, hej, že tu mám ten blog, kde popisujem problémy, ktoré som riešila, hej, ukážem tým, že viem zobrať nejaký problém, rozobrať ho, vyriešiť to, štruktúrovane to popísať a ešte po anglicky, že to by mohlo niečo ukázať. No a zároveň ten podcast, že proste ako, že robím niečo zaujímavé. A vlastne neočakávala som to, ale potom zistila, že ten podcast bol dosť dobrý indikátor aj pre mňa. Pretože v niektorých firmách ich to vlastne vôbec nezaujímalo. A v niektorých, v každom kole som sa povedala s niekým iným a každý sa ma na to pýtal, že čo, prečo, ako. Takže nakoniec to bol aj taký indikátor pre mňa, že tam, kde ich to vôbec nezaujíma, tak hej, ma ako vnímajú len, že fakt proste, no, budem tam proste písať nejaký kód a to je celé. Na čom nie je nič zlé, ale budú ma posudzovať zjavne len podľa toho. A keď niekde ich to zaujíma, tak tam možno aj ako lepšie ocenia tie ostatné veci, čo viem ponúknuť, ktoré sú také možno viac soft. Takže nakoniec to bol indikátor aj
pre mňa, že som vedela, že s ktorou firmou by som sa chcela ďalej baviť a s ktorou nie. Ale povedala by som, že ako nebolo toto rozhodujúce, že keby som tam nemala tie skúsenosti v tom CVčku, tak asi mi to nejak pomohlo, ale nie som si istá ako veľmi. Proste v tej chvíli už som mala všetko, čo som potrebovala. A predtým som nemala skoro nič. Tak jo, my moc děkujeme, že jsi přišla, že jsi s náma nasdílela svůj příběh. Byla to zase úplně jiná dev story, než co jsme slyšeli doteď. A teď ti za to moc děkujeme a přejeme, ať se daří do budoucna. Ja tiež ďakujem. Ja som sa pri tom robení podcastu naučila, že keď zavriem ústa, tak sa dozviem veľa zaujímavých vecí, ale som vďačná za túto príležitosť, kdy som sa mohla vyrozprávať. A určitě poslouchejte taky Restarty IT. Tak díky. Tak jsme se dostali na konec našeho povídání. Sledujte nás na LinkedInu, Instagramu, nebo vám napište váš feedback na info@programhrvine.cz, popřípadě nám napište do podcastových aplikací. Naslyšenou zase za 14 dní.